Spln je časom, ktorý môžeme vnímať ako vyvrcholenie, pretože mesiac vidíme v jeho plnej kráse. Počas splnu ľudia tak trocha bláznia. Štatisticky sa dokázalo, že v čase splnu je najviac kriminálnych činov. Emócie viac vybuchujú, odrazu na povrch vypláva to, čo sme dovtedy nemohli alebo nechceli vidieť. Mohli by sme sa na toto obdobie pozrieť ako na vhodnú príležitosť, ako niečo zo svojho života pustiť preč. Ide o uvoľňovanie energií, starých vzorcov, skrátka všetkého, čo nám už neslúži. Viac som k tomu hovorila vo svojom videu číslo 36, ktoré nájdete v popise videa alebo hore v rohu. Lunárne cykly nám totiž môžu pomôcť pri našom zhmotňovaní. 24. februára nás čaká spln v Panne a každý spln alebo nov je zafarbený nejakým znamením. Čo nám teda prinesie tento deň a ako ho využiť, to sa dozviete, ak budete počúvať ďalej. Moje meno je Pavlína a ja vás srdečne vítam v kvantovej optike, ktorá je tu pre vás, aby bola inšpiráciou k tomu, ako si vedome tvoriť vlastnú realitu. Už viete, že ak je nov, je najvhodnejší čas si niečo želať. Úplne ideálne je, ak si svoje želanie budete zapisovať do nejakého notesa, tabletu, aby ste sa počas splnu na nich mohli opäť pozrieť. Spln je vhodné obdobie, kedy sa ukáže, či naše želania boli reálne alebo nereálne, prípadne v akej miere sú realizovateľné a čo by sme ešte preto mali spraviť, aby sme podporili úspešnosť. Spln má ale ďalšiu veľmi dôležitú funkciu. Najviac pomáha pri odpúšťaní, rozpúšťaní, pochopení vzájomnej dohody duší. Práve teraz je najlepší čas odpustiť sám sebe, uvedomiť si pravdu, byť úprimný, chápavý. Odpustiť aj iným, pretože všetci sa učíme vzájomnou interakciou a tá nie je vždy len príjemná. Všetci to poznáme. K odpúšťaniu mám napísaný článok, kde nájdete aj to, ako vykonávať taký odpúšťací splnový rituál. Odkaz vám nechám v popise videa. Takže trocha všeobecného opakovania o splne máme za sebou. Vieme, že je to opozícia medzi slnkom a mesiacom a odohráva sa vždy v inom znamení raz za rok a potom sa celý cyklus zopakuje. Takže v podstate cez nový a splny môžete postupne zhmotňovať, plánovať a pracovať na sebe v súlade s vesmírnymi energiami, ktoré sú v tom ktorom čase najviac naklonené konkrétnejším témam. Upozorňujem, že najpresnejšie sa to dá zistiť pomocou vášho osobného horoskopu. To ale nie je v silách tohto videa, takže informácie sú vo všeobecnosti platné pre všetkých, ale to neznamená, že sa každému budú diať rovnako a v tých istých oblastiach. Platnosť však majú. Tento spln bude panenský. V podstate by mal byť dobrý pre ľudí narodených v znamení bík, rak, panna, škorpión, kozorožec a na počudovanie aj ryby. Ak je luna, alebo teda mesiac, ak chcete, zvyknem používať oba termíny, aj keď luna je mi bližšia, takže ak sa luna nachádza v znamení panny, máme energiu, ktorá je tak trochu puntičkárska, možno kritická, analytická a úzkostlivá. V tieto dni, čo je 24. a 25. februára a 24. máme spln, je vhodné si pamätať, že v živote máme aj určité povinnosti, ktoré sa nám možno nie vždy chcú vykonávať, ale sú prospešné. Kam by sme sa dostali, keby na svete neexistovali služby? Tak nezabudnite pomôcť aj tým druhým, ak je to potrebné a ak to potrebujú. Ak je teda spln v Panne, je vhodné hľadať rovnováhu medzi tým, ako stáť s nohami pevne na zemi a pritom si dovoliť aj snívať. Panna je znamenie, ktoré vládne našim črevám, nervom, slezine, pankreasu. Takže si dávajte pozor na to, aby ste sa zbytočne nerozčuľovali. Všimli ste si symboliku? Cez črevá nám odchádzajú z tela zbytočnosti, takže ak v tejto oblasti máte nejaké problémy, je čas sa zamyslieť nad tým, čo v živote nechcete pustiť a nechať odísť. Či už ľudia alebo situácie, spomienky alebo krivdy. Vhodné je užívať vitamíny skupiny B, aby sme mali pevnejšie nervy. Rovnako je dobre si uvedomiť, či nie je na čase urobiť zmenu nielen v našej výžive, aby sme uľavili črevám, ale aj v našom myslení, aby sme uľavili duši. A keďže v splne sa najlepšie príde na to, kde sme v procese učenia alebo tvorby spravili chybu, alebo čo sa ešte máme naučiť, či si uvedomiť, položte si v tento konkrétny deň napríklad takéto otázky.
Bol som v poslednom čase pokorný v rozumnej miere, alebo som to dotiahol až k podceňovaniu? Bol som kritický, puntičkársky, vyberavý sám voči sebe, ale aj k druhým? Bol som spokojný a šťastný, alebo naopak som si robil starosti a tak si priťahoval nepríjemnosti? Venoval som posledný mesiac dostatok pozornosti detailom? Pomohol som iným ľuďom nejakou službou? Staral som sa dostatočne o svoje zdravie? No, a teraz už len poďakovať, lebo spln je vhodné obdobie aj na vďačnosť. Tak, a to by bolo na dnes všetko. Inšpiráciu k tomu, ako využiť spln a posilniť tak svoje želania vznesené v čase novu ste dostali. Ako ich využijete je len a len na vás. Verím, že sa vám toto video páčilo a zanecháte mi like. Vás to nič nestojí, mňa to poteší a budete mať odfajknutú pomoc druhým, konkrétne mne, ale aj iným, lebo takto nejako algoritmus na YouTube funguje. Nezabudnite na odber a zvonček, aby vám neušlo ďalšie moje video. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli do konca. Majte sa krásne, priatelia.